Sorry ľudia za túto trápnu amatérskú chybu. Viem, som amatér a maximálne došla mi pamäť počas nahrávania, čo som vážne musel spraviť, lebo som mal na karte staršie unboxingy, čiže som musel dať druhú prázdnu kartu. Škoda, lebo bolo to niečo cez 3 minúty či cez 2, čiže vôbec nebolo ani dlhé video, tak zbytočne budem dávať part 1, part 2, ale čo narobíte. Takže skončili sme pri karabínke. Máme tu karabínku. Dáme tiež na bok. Samotný kábel. Dobre, tiež na bok. A nič viac tam nie je. Čo by som viac chcel? OK, tu je. Za to naoprané púzdro. Uvnitř sú samotné slúchadlá. Púzdre už nič viac nie je. OK, toto sú samotné slúchatka Beats, ako môžete vidieť. Beats na vrchu, Solo HD 2, neuveriteľne komfortné vankúše, most, niečo úžasné proste oproti tým Gamebirddom, čo som v minulom videu unboxoval. Je to nič. Titanová konštrukcia, tuším, také niečo. Parádne sa tu dajú zlomiť. Kvalitné všetko. Čo viac by som mohol chceť? No čo vám poviem? Toto je, myslím si, že zatiaľ najdrahší produkt, ktorý som unboxoval a ktorý uverejním na YouTube. A možno, že aj drahší ako všetky veci dokopy. No, to zase nie, ten PlayStation je tam predsa len. PlayStation vám poviem, že stal 100 €, za to nebudem to tajiť. Bol čisto nový, ale kupovaný z jednoho bazára, ale ešte originál zabalený. Ale to nás teraz nezaujíma. Máme tu parádne Beatsy. Hej. Ok, tu sú teda Beatsky samotné. Dobre. Takže Beatsy, neoprenuj obal, kábel, karabína, to je start guide a plá hovadiny. No, a ostatné časti krabice. A? Veľmi luxusný obal. A s nálepkou. OK, tak by som sa s vami teda rozlúčil. Trapas v tomto videu nevadí, fail musí byť. Dobre. Lajkujte, odoberajte, dislajkujte, komentujte. To je asi tak všetko. Dobre. Čaute, tak sa s vami lúčim.